Dobrý deň, milí diváci. Opäť vás ako každú stredu vítam pri aktuálnom prehľade podujatí, ktoré sa budú uskutočňovať už tento víkend. Tak poďme na to. Slovenské národné múzeum vás pozýva na brigádu do záhrady. V sobotu sa už na 11. brigáde bude hrabať lístie, čistiť chodníky či opravovať lavičky. Po každej brigáde je botanická záhrada na Malej hore krajšia a krajšia. Turisti z Bystričky vás pozývajú na Hornú Lúku. Klub turistov zorganizoval na sobotu spoločný turistický výstup, spojený so súťažami, tombolou a občerstvením. V Snowlande budú súťažiť ľudia s handicapom. V sobotu už po druhý krát budú vo Valčianskej doline pripravené rôzne súťažné disciplíny a bohatý sprievodný program, ako je maľovanie na tvár, ukážky prvej pomoci, jazda na koníkoch či ukážky dravcov. V sobotu popoludní sa budú variť halušky. Ochutnať naše tradičné národné jedlo budete môcť v Lazanoch. Turčianske kultúrne stredisko pripravilo fotomaratón. Milovníci fotografií a fotografovania si v sobotu prídu na svoje. Celé 3 hodiny môžu v meste fotografovať na vybrané témy. No a nedeľa bude už v predstihu patriť deťom. V Múzeu slovenskej dediny budú pripravené divadielka, tvorivé dielne či vystúpenia detí z folklórnych súborov. Futbaloví fanúšikovia by určite nemali premeškať futbal. Tretia liga sa pomaly blíži do finále. V 24. kole v sobotu popoludní vyzvú Martinčania na ihrisku v Žabokrekoch hráčov z Poltára. Filmové plátno ponúka rodinnú rozprávku a akčný thriller. Na filmové plátno prichádza Aladdin v úplne novom spracovaní. Klasický animovaný príbeh zlodeja, princeznej a džina je živší a akčnejší. A do kín sa vracia aj John Wick. V novom príbehu je superzabiják John Wick smrti tak blízko ako nikdy predtým. Na jeho hlavu bola vypísaná odmena 14 miliónov dolárov. Tak a je tu koniec dnešného vydania. Nezabudnite, že túto sobotu budú opäť otvorené aj volebné miestnosti a budeme si spomedzi kandidátov vyberať poslancov do Európskeho parlamentu. Tak využite svoje právo a dajte svoj hlas slovenským kandidátom, ktorí nás budú zastupovať v tejto veľkej európskej rodine. My sa s ďalšími tipmi na víkend uvidíme opäť budúcu stredu. Zatiaľ dovidenia.